Ja som si včera dal tuná mahu, bol som sám doma, zobral som si oblek, ktorý mám aj dnes, inak chodím iba v tričkách a, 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 a takto. Ale ja som si včera zobral znamenia a napísal som ich e, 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 ceruskou na papier, že čo všetko viem o znameniach, aké sú, koľko ich viem. A zistil som, že tie veľmi vážne, nie tie také akože malinké, ale úplne tie najvážnejšie, a tam som medzi tie malinké nepočítal Damašek a egyptského Sisi a všetkých tých, to som ani nepočítal, to ani nepovažujem za veľké znamenia, len za úplne akože dekoráciu jahody na dorte. Ale tie najvážnejšie, ktoré, ktor, ktoré tvoria celý ten dort, som našiel 14 tak vážnych znamení, že som sa oblikol do slávnostného, aby som sa išiel po Prahe poprechádzať a hovoriť, pán Ježišu, prídi v obleku. Hej, v tom saku. V obleku. A moja rodina sa doma smeje. Ty si si fakt zobral o oblek. Ty si sa obliekol do obleku, alebo oblek nosím len na pohreby alebo na svadby. A ja som si zobral oblek z toho, že tak vážne beriem to, že pán Ježiš môže každým dnem môže prísť. To, čo Ježiš vymyslel, ten talk show, ten seriál každým dnem môže pšiť, ja ododnes chodím v obleku, lebo čakám, každým dnem môže pšiť a chcem pána Ježiša privítať v obleku. Možno som to trošku s tým oblekom prehnal, nechcem ma oblikať do obleku, ale ja si pamätám na jedno svedectvo jednej ktorá, e, e, dievčiny, ktorá nakreslila obraz tejto knihy o vychvátení, tú kľúčovú dierku a ten zanechaný svet. A tá dievčenka, keď nakreslila ten obraz, ona ešte nečítala tú knihu. Ale potom v Amerike čítala tú knihu a napísala mi jednu SMS-ku, to skončím. Napísala mi, že čítala tú knihu a veľmi sa teší, že pôjde domov. Ale že chcela by mi povedať, že ona, keď sa obratila pred šiestimi rokmi, tak mala sen, ktorý vtedy nechápala, ale pri čítaní tej knihy pochopila, o čom to je. Predstavte si, mala vtedy okolo, ja neviem, 20 rokov alebo 18. A je sa prislen, sen, ako vidí pána Ježiša na oblaku. bol to pár dní po jej obrátení. Pár dní po tom, čo povedala pán Ježišo, vodi do mojho srdca. Mala sen, ako vidí pána Ježiša na oblaku. A pán Ježiš je hovorí, poď. A ona v tej radosti, že ho vidí, utekala najprv k ockovi a potom k mamke a obidvom hovorila, aby s ním išli za pánom. Ale oni mali nejaký problém. Niečo tam bolo, proste nemohli ísť s ňou. A pán Ježiš hovorí, poď. Tak ona utekala do svojej detskej izby, aby si namalovala nechty. Aby sa páčila pánu Ježiša. A pán Ježiš pozerá, ako si maluje nechty a hovorí jej, poď, lebo to nestihneš. Tak ona nechala to malovanie, utekala dole do vchodu, lebo byla v paneláku, utekala dole a jak vyšla z tej brány pred holé nebo, tak dvíhala svoje ruky. A jak dvíhala svoje ruky, vyletela hore. A jak vyletela hore, vtedy sa zobudila. A viete čo? I s stratávame také kvantum ľudí. Toľko majlo dostávam. Jak keby sa všetci tí dohodli na jednom jedinom sne. Dvihnu ruky a letia. A ku všetkému aj ja som mal asi pred piatimi rokmi ten istý sen. A keď som letel, si hovorím, wow, ja viem lietať. A potom som si povedal nad jedným takým veľkým panelákom, tu nás zastanem na streche a prvé, čo ma napadlo, keď zastanem na streche, ako znovu poletím, keď lietať neviem. Ale zastal som, dival som sa na svet, ktorý už medzi tým horel a keď som dvihol ruky, v tú chvíľu som letel. Viete čo, na to, aby sme odleteli s pánom, nepotrebuješ vedieť technológiu lietania. Ale potrebuješ vedieť jednu jedinú vec, že toto je absolútne priorita vo tvojich túžbách. Že toto chceš. Ak to nechceš, nič na svete ťa nenaučí zaletieť za Kristom. Ale ak potom túžiš, tak vec, vidiac to, čo pán povedal na Golgote, ešte dnes budeš so mnou v ráji. Ak hovoríš pánu Ježišovi, prídy. Nie je možné, aby ťa nevzal. Lebo on je Boh, ktorý drží svoje slovo. A preto nám zjavenie 22 hovorí, duch a nevesta hovoria, prídi, pane. A keby to niekto počul, nech povie, prídi. Lebo Boh ťa chce zobrať. Boh po tebe túži zo všetkých naviac. Nemáš takého priateľa na tejto planete, ktorý by ťa tak miloval, ako ten skutočný jediný otec v nebi. Nemáš nikoho, kto by spočítal tvoje vlasy na tvojej hlave. Nemáš nikoho, kto by o všetko o tebe vedel a napriek tomu hovorí, že ťa miluje. Nemáš takého nikoho. A Boh povedal, Pán Ježiš povedal, že je iba jeden náš skutočný otec a to je ten, ktorý býva v nebi. A on ti hovorí, poď. A keď mu povieš, prídi po mňa, pôjdeš s ním to je alfa omega všetkého on je cieľ zmysel on je dôvod všetkého prečo tu sme ja neviem prestať ale teraz sa prinútim poviem amen tak